Hello. Tak, my sme v Taliansku. Počujete, Taliansko. Prosím pekne, teraz sme sa tu umývali sme si tvár, zuby, všetko. My sme v Taliansku. Pôjdeme 5 hodín do Ligúrie. Terka sa už teší. Áno. A teraz sme vyšli prvýkrát v Taliansku na talianskej pumpe a hneď to je cítiť úplne iný vzduch, že? Taký teplejší, dusnejší. Je to jak v Lohovci, keď je leto. My sme zastavovali ešte v Rakúsku a tam bol taký úplne studený horský vzduch. A taký upršaný, hej. A teraz sme vyšli už v úplne inej krajine, hej. A je tu zase niečo úplne iné. Dobré ránko. Už je okolo 4 ráno. My už máme predposlednú zastávku. Sme niekde v strede Talianska. Niekde proste. Ale už sa blížime. Už nám zostalo iba 3 hodiny a buďme tam. Terka išla na vecko, vôbec neviem, kde je. Vecka úplne také luxusné. Nie ako tie predošle. V tomto prostredí sa cítim už inak. Už sa začínam cítiť ten morský vzduch. Už tu máme Terku. Popiči vlog. English words, sorry. I know like only phrases like you have only pravda and media friend. That's all. Okay, goodbye please. Ideme už normálne sa prezliecť. Ja mám opačne tričko. Áno, ináč, to som ti No, takže my sa už ideme pripraviť na tento deň. Spali sme asi tak 3 hodiny dokopy. Už sme nachystané. Takéto, ja neviem čo to je, kriky, stromy, ale to je strašne pekné. A zase čaute. Už sme sa zastavili, čakáme na niekoho, ale som strašne hladná a ešte si nemôžem kúpiť nič, lebo nestíhame stíhať. A teraz pôjdeme na takú cestičku, kde asi nebudú obchody ani nič, proste to bude pri mori. Ale že vraj sa potom pôjdeme najesť normálne do reštiky, si dať obed, tak dúfam, že tam pôjdeme čo najskôr, lebo dnes som nejedla nič normálne jesť.
Quiero sentir más que se pueda, algo que me llena, sea mala, sea buena, que me alcance. Aquí estoy con mi voz, sentado en la mesa, esperando ser el tuyo, si me hagas sentir. Sme konečne v reštike a objednala som si špagety s krevetami a s obyčajnou vodou. That's all. Už som sa najedla, ja som to jedla asi tak 2 dní, ale bolo to dobré. Mám tu, že originál gelato, mám jahodu, je tam úplne cítiť jahodu, že real, že není to fake, že real. Práva talianská zmrzená, to je tak dobré. Ako chceš? Kamadany? Konečne sme ubytované. Ideme na pravú taliansku pizzu. Yes. Čo povieš na toto trka? Teším sa veľmi. Lebo sa konečne najem. Možno, keď si sem sadneme. Keď sa tam nenavalila celá naša škola, samozrejme. Pozrite, tie domy. Aj s tým domom je to pekné, také kontrasty. Máme tu už pizzu a špinavú kameru. Tak to je pravá talianská pizza. No nič, ja prejdem asi celé. Perfektno. Tak a sme sa boli napapať. Vôbec sme nevedeli, jak správne sa platí v reštaurácii. Ale to nevadí. Išli sme sa ešte prezliecť, sa prejsť. Dorka sa celkom bála, že sa jej niečo stane v tejto tme. Tak čo povieš na dnešný deň? Unavný, ale zaujímavý. Ešte som nezažila nič takéto. Nikdy. Poďme spraviť taký nejaký záver dnešného dňa. No, že kde sme boli? Boli sme na Cinque Terre. No, prvé bolo... Tak povedz. Prvá dedinka. Čo ja viem? Rio Maggiore. Rio Maggiore. Druhá? Áno, tá bola na M. Tretia bola... A tá štvrtá bola tá posledná. Yes. Výhľady dneska boli 10 z 10. Aj ten na teba, keď si vyšla zo sprchy. Ale jak sme sa kúpali v mori, tak to bolo úplne
To sa ja mi som sa páčilo. kúpala dvakrát. A ja. Ja som si láhla na ten piesok, čo sú také drobučké kamienky a hlavou. Doteraz kamienky. Doteraz Ale nie, nie. som si to už umila. A potom som mala proste kamienky úplne, že vo vlasoch zaondené. Sme si mohli tie do mestečka predtým aspoň pozrieť, jak sa volajú. Dobre, takže tuto spravíme takýto zoznam. Tejto Prvá prvej. dedinka, druhá, tretia, štvrtá, piatá. To je všetko. Dobré ráno. Aspoň sme sa už konečne vyspali, je to druhý deň, druhý život. Pozrite sa na toto. Dneska v pláne máme Janov. Počasie nám ukazuje také trošku šialené a bude dosť fúkať. Takže dneska si žiadne kraťase, žiadne telko. Aj tak mi je zima od rana, ale ináč aká som hnedá. Jaká som hnedá, Terka, vidíš to? Potom Terka zabila muchu šlapkou. Ona ju zabila a povedala mŕtvá! A telefon máme na záchode, haló! Dobre, ja už idem si umývať zuby, lebo však zavolám niekoho policajtov a už nebudeme v Taliansku, deportujú nás preč. Okay, so we have our skincare done, you know, and I feel better. A lot. So much. Ja mám mravky. Pani na tej kamere nevyzerá dobre. Včera ideálne talianské špagety, dneska chleba na obed. Ale včera v reštaurácii, dneska v ulici. Toto vonia ryba. Dneska sa mi veľmi páči môj look. Tak nám ho ukáž. A tú košelu, čo si skoro stratila. Aj som ju stratila. Ale našla si ju. Šperk. Áno. Šperk má byť. To bude tak chýbať piatok. Že? No, čo piatok, ale pondelok. No, vráti sa do školy. Ne, nemyslí na to, teraz sme tu. A tam ideme. She's all he needs.
Počkej, ty si tam, názorná ukážka. Tak to si tam beh. My sa tam rozprávame, že no a ako sa vám to páči zatiaľ? A ty tam v pozadí. A potom si tam behla takto, že pani profesorka, a zajtra, a ako to bude? Sweetheart lies in bed. She's dreaming of the things you said. She's hoping that it's meant. She's just like an angel. When she walks across the Ja som to vedela! Už ani ten pes to nechce. Pozor. Pejšan. Oh, to see without my eyes. The first time that you kissed me, boundless by the time I cried. I built your walls around me. White noise, what an awful sound. Fumbling by Rock River, feel my feet above the ground. Hand of God, deliver me. Oh, woe is me. The first time that you touched me. Oh, will wonders ever cease? Blessed be the mystery of love. No také diptoky, jak boli tuto presne, som nezažila už veľmi dlho. Joterko a už odišla. Áno. Prosím pekne. Došli sme na izbu. Moja izba je napravo. Nebola uprataná. A približne takto to vyzerá. Otázka v tejto úlohe. Prečo? Prečo Terka nemá upratanú posteľ? Dve postele. Jedna kýžna. 10 hodín na to, aby to mohla upratať. Prečo Terka nemá upratanú posteľ? Kto tento príklad vyrieši, prosím vás. Na matematického Ninka, ty to výnásob videl a prosím ťa, pošli mi výsledok. Ja to nechápem. Ešte otázka. Jaký to je odtieň hnedej? Me pregunto el porqué de las flores. ¿Por qué es que no todas son igual? Porque del aroma que nos dejan la fragancia, el color. Hello. Sme v Portofino. Dneska bolo ťažké ráno, lebo včera sme zaspali okolo 1:00, vstávali sme o 6:00.
Ale je to tu krásne, krásne. Dneska sa kúpeme. Yes. Que lo que nos deja, te descubro, comienzo a sentir. Si la puedo percibir por lo que se conmigo que sí. Me pregunto por qué el invierno florece igual, pero el sol solo me dice aquello. Vaya a saber por qué es que será. Pero el color será No konečne vám niečo povieme aj za celý deň. Boli sme na nákupoch. A ja som zobrala takú jednu tašku, ale Trka dve. Hej, dobre? Aby nebolo málo. Málo. Jedna je málo, že vraj. A každá sa ti trhá. A ešte s týmto máme ísť najprv na pláž, potom na stanicu, potom zo stanice niekam, potom na autobus konečne a domov už. Sranda bude, keď budeme vystupovať a roztrhajú sa nám. Ide sa na to zlato. Ale poďme ukázať, že čo sme kúpili. Aspoň. Aj tak vyzerá šterka. Takéto cestoviny, to som v živote nevidela. Potom takéto špenátové, že vraj, že akože reálny špenát, nie AI. Kokonát za 2 €. Voda. Čo ešte? Banán. Terka všetko po 2-krát, aj 3-krát, aj 4-krát, hej? Lebo mám veľa ľudí. Veľkú rodinu má. Pesto. 3-krát. Voda, no iba 1-krát. Dobre. Sladké, to mám aj, toto je 2-krát a potom ešte iná príchodečka orieškov. Ježiš, no dobre. To mám pre babku, pre budúcu svokru, to mám pre seba, to som... Ďalej. To je moja bunda. Dobre. A toto je tá... Ešte sladké. Toto je áno, toto je tátovi a toto je ešte domov. A ešte sú tam poschovávané také malinké veci. A Také malinké veci, oriešky no. tam No. mám a som taká No, pečná, áno, sí, more mia. Akože... Dávaj bol. Akože konečne sa ideme kúpať za celý deň. Akože... Trhá sa mi to! To čo sú za tašky do piče? Vylieza to z toho. To je strašné. Budeme to niesť v rukách. Tak čaute. en la nieve.